Ahojte, ja som Veronika a vítam vás na svojom kanále. Takže vítam vás pri tomto mojom úplne prvom videu a budú to teda rýchle a ľahké účesy do školy, pretože určite každý z vás pozná to, keď ráno musí vstávať, no a potom sa už úplne nechce vám toto, ako sa ešte nejaké účesy spraviť. Ale toto sú fakt úplne ľahké veci, takže nie je už len ten nutný cop alebo rozpustené vlasy, ale zvládnete to behom pár minút a vyzerá to veľmi dobre. Takže poďme rovno na to. Bude to vlastne rybí cop, ale ukážeme si pritom zo pár trikov, ako môžeme zvládnuť rýchlejšie. Pri prvom účese si vlasy prehodíme na stranu. Budeme na to potrebovať jednu takúto maličkú gumičku, takú úplne obyčajné. Vlasy troška si ich takto ako keby zarolujem a dám si to celú stranu môžem to aj napevno kľudne a dám si to, takto si to vlastne spravím ako keby cop s tou jednou gumičkou. A teraz keď to mám, tak zozadu si prestrčím takto prsty a vznikne mi tu taký otvor. A teraz preťahnem tady zvyšok toho copu. No a teraz už začnem zapletať rybí cop. A pre tých z vás, ktorí neviete, ako sa to robí, tak rozdelíme si vlasy do dvoch častí. Z tej jednej časti dáme zvonka do druhej časti dovnútra. A zase z druhej časti a pokračujeme takto ďalej. Už máme takúto krásnu rybičku pletenú. Naozaj to vyzerá ako kosť. No, tak teraz si zoberiem takúto gumku a vlastne ten koniec iba zagumičkujeme. No a teraz čo budeme robiť s touto gumičkou, čo sme dali sem? S nožničkami si ju prestrihneme. Takže takto jednoducho. Ani nie. Prestrihneme gumku. No, tak teraz vyťahneme. No a máme, a ešte môžeme uvoľniť nejaké tie pramienky. No, a máme hotovo. Pri tomto druhom účese si rozdelíme vlasy na cestičku v strede. Troška si ako keby natupírujeme s prstami. Ešte to tak nejako nadýchame, ženieme do toho vzduch a potom to nejako uhladíme. By to vyzeralo. A tuto vzadu, tak na to si môžeme zobrať aj hrebeň, ale netreba. To si tiež stačí len tak. Takže aby to troška získalo nejaký ten objem. A potom teda vezmeme už túto časť a pozor teraz na toto. Keď to začneme zapletať takto, tak potom keď to budeme mať zapletané, tak to budeme dávať takto dozadu. A vidíte, že toto sa mi urobil takýto hrb. Takže si to dáme vlastne do tej pozície, ako to budeme chcieť. A takto si to aj zapletieme, aby sa nám tam potom nespravil ten. Zoberieme si tú našu gumičku a zase to pekne zagumičkujeme. A to isté urobíme aj na druhej strane. Teraz môžete vidieť, že keď to máme takto dole, takže zase tu je hrb, ale keď sa to dá tak. A to isté urobíme aj na druhej strane.
No teraz keď máme už upletené tieto dva vrkôčiky, tak si ich takto dáme, uhladíme si to tu vzadu. Keď to dáme takto a sa to nejako pohybne, tak sa to roztrapatí. Takže vlastne dáme pekne dozadu a s týmito vrkôčikmi takto ich dáme tiež pekne dozadu a prekrížime takto. A teraz si zoberieme takéto obyčajné sponky a to tam pripneme. Tak a potom to môžeme ešte troška tak povyťahovať, jak to bolo. No, tak a máme hotovo. Tak a teraz už úplne posledný, ale zároveň aj najjednoduchší, ale pekný účes. Naň si zase zoberieme takto prednú časť vlasov. Troška si zase iba tak natopírujeme iba s tými prstami. Teraz keď to máme také objemné, tak si zase zoberieme sponku, stačí jednu a vzadu si to pripneme. A teraz s týmito zvyšnými vlastne tak dáme takto dohora a obmotáme ich takto troška iba, ale zase nie moc pevne. Nechceme to pevne obmotávať. A zagumičkujeme s veľkou gumičkou, s takouto. A teraz tu spravíme trošku také viacej rozbité a si to troška ponaťahujeme. Preto to nemusíme mať až také. Ale troška vyťahneme takto vlásky. Tak a máme aj posledný účes hotový. Čaute. Takže toto už by bolo celé video, dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, lajkujte. A prípadne zanechajte aj nejaký komentár alebo nejaké návrhy, čo by ste chceli v budúcnosti na mojom kanáli vidieť. No tak to už by bolo úplne všetko, majte sa krásne a ahojte v ďalšom videu.